Necháme pre vás v Bratislave Peter Drotar Proček. Vieme všetci a dneska sa tu budeme všetci čo? Totálne sa tu budeme znamenať? Prečo si nás vypol do piče? Prečo som vás vypol? Kedy ste prišli? Ako kedy zaujíma, kedy sme prišli? Ja si na svoje koncerty môžem chodiť ako chcem ja. Lebo ja som tu hviezda, dobre? No, ty si hviezda, kto ti urobil hit? Prosím ťa, koho to zaujíma? Koho zaujímaš? Koho zaujíma, kto to napísal? Všetci tí ľudia prišli len kvôli mne, všetky tie babenky. Chcú vidieť mňa, nie teba, nikom nezaujíma, kto napísal tú pieseň. Ešte raz, naposledy. To nepríde na čas. Platí pokutu. Teraz sa prác týmito dverami. Čo idem ja, ja to jebem, ja na tom aj tak čakám. Zlatko, čo? Nejaký si rozhodený? Nie, ja som úplne v poriadku. Ale veď vidím, že sa s tebou niečo deje. Dobre. Len som sa trošku pohádal s manažérom, to je všetko. Asi by sme potrebovali trošku spolu zrelaxovať. Myslíš? Tak dobre, vieš čo? Ja te teda vezmem na Tahiti. Tahiti? Poď. Asi trošku prehnali. Poď. Kde mám telefón? Koľko je hodín? Neviem, proste to je jedno, poďme odtiaľto preč. Fuj.
Tak keby to bol asi nejaký signál, tak už asi volám. Veď Petra v kancelárii je pevná linka. Takže my tu nie sme sami, pozri sa, kto tu je. Šéfko, sám šéfko, no, hej, drahý šéfko. Kámo, čo? Petru nerob. Hej, no. Hej, nerob mu. Ale čo, kľud? Počúvaj, spravíme si s ním fotku, čo povieš, no? Nie. No, no poď sem, ja to nezaujíma, spravíme si s ním fotku. Daj sem, hej. Počkaj. To mi neuverí nikto. Šéfko sa bude zajtra čudovať, čo? Ale to je dobré, to je super, to mi zajtra kolegovci neuverí. Počkaj, dám to na Facebook, ne? Tak. Á, je to tam! On je nejaký studený, alebo čo, ty kokos? Počúvaj, už 3 lajky, ty kokos. Robo, počuješ ma? Čo? Čože? To je nejaké divné, ale nejaký studený. Kokos. Čo? Počkaj, to... Ne. Hej. Peter, Peťko, no tak, tvoj kamarát, čo? Čo? Čakaj. Kurva! Kurva! On zdochol. Ne. Zdochol, ožral sa jak pes a zdochol. Vedomuješ si, kde sme teraz? Jak sme v prdeli? Proste, keď nás tu nájdu s ním samých, musíme ho nejak schovať a pri najbližšej príležitosti ten ho pomôž mi. Lebo si jebnúca! Woo! Perfect.